Nazdar Newies, tu je Mišo a je streda, je tu strašná zima, sme na hlavnej stanici, je jeden deň do konferencie, to znamená, že za 24 hodín, možno aj 30, lebo je strašné ráno, asi 7 hodín. Vás čakáme, tešíme sa vás s fasošmi, práve ideme na site a mám tu so sebou niekoho špeciálneho, je to jeden z fasošov, volá sa Dodo, bude deliverovať session v svojej homegroupe, bude deliverovať session na Entrepreneurship, už ty netoč a chce vám niečo povedať. Dobre, video efekt. A ideš. Čaute chlapi, dúfam, že to všetko bolo a baví. Co? Ježiš, ja som zabudol. Dodo, čo si mali nezabudnúť? Áno, takže nemali by ste si zabudnúť určite. Určite by ste si nemali zabudnúť. Zápisník a pero. Výsledky Belbin testu. Belbin. Wikipedia. Prezúky. Pohárik. S menom. Te, čo ste dostali od babičky na Vianoce. Oblečenie na Gala Night. Do keľu. Oblečenie na Halloween party, Halloween to mám, no ale gala. Oblečenie na parky bez oblečenia. Party bez oblečenia. Party, hej, ako chápeš, no. Takže keď nemám na gala night, tak mám na party na bez oblečenia, no. Biletičko na Global Village, to je jasné, hej, to má každý. A seba čo najskôr. No kopec energie, ne? No a dobré nálady. Ja nemám dobré nálady, lebo 4 hodiny ráno a zima tu je. Čaute.